Skončila sa jedna obrovská éra. Tak hovoria experti o smrti Steva Jobsa, zakladateľa spoločnosti Apple. Život mu skrátila rakovina. Génius a vizionár mal iba 56 rokov. Steve Jobs bol pre mnohých génius. Svoj prvý $1 000 000 zarobil už ako 24-ročný mladík. O 2 roky neskôr mal na účte 100 miliónov. Z Apple jeho spoločnosti ho paradoxne vyhodili. Keď sa tam po 12 rokoch vrátil, zaznamenával jeden úspech za druhým. Jobs prevrátil na ruby podnikanie minimálne v 5 oblastiach. Počítače, Hollywood, hudobná produkcia, predaj a mobilné telefóny. Steve Jobs sa narodil 24. februára 1955 v americkom San Francisku. Mal jeden týždeň, keď sa dostal k adoptívnym rodičom, jeho biologická matka nebola vydatá. Počas strednej školy navštevoval lekcie pre študentov v spoločnosti Hewlett Packard. Neskôr začal pracovať v spoločnosti Atari pri tvorbe počítačových hier. Navštívil Indiu, odkiaľ sa vrátil s oholenou hlavou a v tradičnom indickom odeve pripravený opäť pracovať pre Atari. Spoločnosť Apple založil Steve Jobs so Stevom Wozniakom v roku 1976, 5 rokov predtým, ako IBM uviedol na trh prvý osobný počítač. V roku 1984 prišli s Macintoshom, prvým komerčne úspešným počítačom s grafickým používateľským rozhraním. Vnútorný boj o moc vo firme prinútil Jobsa opustiť Apple. Vrátil sa späť v roku 1996, keď Apple prebrala firmu Next, ktorú založil. Jobs opäť prevzal vedenie v spoločnosti a zaznamenával ďalšie úspechy. V auguste 2004 sa podrobil operačnému zákroku, v rámci ktorého mu z podžalúdkovej žľazy odstránili rakovinový nádor. V novembri 2007 Jobs sa označil magazín Fortune za najvplyvnejšiu osobnosť vo svete podnikania. V auguste 2011 rezignoval na svoju funkciu hlavného výkonného riaditeľa spoločnosti Apple. Kvôli bližšie nešpecifikovaným zdravotným problémom nepracoval už od 17. januára tohto roka. Steve Jobs bol ženatý od roku 1991, s manželkou mal 3 deti.